Ahojte, pozdravujem vás zo Salzburgu, takto trošku netradične a nemám pri sebe ani motorky, na ktorých sme jazdili, len veľmi rýchlu správu vám podám. Včera sme využívali celý deň jazdenia na novom R1250 GS a RT a využili sme deň až do posledného slnečného lúča, preto som včera nestihol žiadne video natočiť priamo z akcie. Nachádzame sa v blízkosti Salzburgu a tu na pookolí sme jazdili na týchto nových boxeroch. To, čo je hlavné, je teda nový motor s variabilným časovaním ventilov, ktorý sme si prišli vyskúšať. Len v rýchlosti vám môžem povedať, že nový motor je naozaj podarený. Ten systém funguje skvele. Je tam vlastne vačka na spodné otáčky, na kľudnejšiu jazdu a na miernejšie zaťaženie a potom je tam vačka s ostrejším profilom pre športovú jazdu. Ten systém je ovládaný elektronicky riadiacou jednotkou, ktorá bere do úvahy veľa údajov, aký je zaradený kvalt, aké je zaťaženie, ako je pootočená plynová rukoveď a na základe tohto rozhoduje, ktorý vačkový hriadel vlastne zapojiť do činnosti. Je to úplne iné ako niektoré mechanické staršie systémy iných výrobcov. Toto funguje tak hladko, že jednoducho jazdecky nie ste schopní zistiť, kedy vlastne motor tú vačku vymenil. Tá vačka sa vlastne len posúva vpravo-vľavo. Funguje to takto, je elektrický systém takých vysúvacích kolíkov, ktoré v čase, keď sa vačka nie je v aktívnom zdvihu, teda keď neotvára ventily, tak v tom čase sa deje ten posun a je to riadené teda elektronicky. Samotný prejav motora je veľmi príjemný, veľmi hladký, veľmi dobrý spodok, dajú sa mi nižšie vibrácie, funguje to veľmi dobre a motor má nižšie voľnobežné otáčky napríklad a veľmi hladký prejav aj na vysokom kvalte, šestke v obci bez problémov 50, nie je problém ísť a z tejto 50-ky na tejto šestke aj zrýchlovať. No a čo sa deje potom, keď začneš tomu nakladať a vytáčať a máš požiadavku na vysoký výkon, tak tam sa GSO alebo teda motorka s týmto motorom zmení naozaj výrazne a ten derie sa do otáčok neskutočne ten motor a naozaj to červené pásmo už začína až pri 9000 otáčkach, takže sa dá ten motor výrazne vytáčať. Zostala mu aj buldačí prejav toho boxera v nízkych otáčkach a naviac ten motor získava ešte väčšiu ochotu ísť do tých otáčkok vysokých. To je hlavné zmeny z hľadiska motora. Čo sa týka celkovo tých motoriek, tak tam tie zmeny sú viac menej len kozmetické. Oba modely sú veľmi úspešné vo svojich segmentoch, takže sú zmeny vo farbách a zmeny vo výbave, ale inak je to staré, dobré GSO. Zajazdili sme si aj offroad, aj šotolinky, zajazdili sme si nejaké tie výjazdíky, ponaháňali sme sa po parádnych horských cestách a GSO zostáva verné tým svojim dobrým, kvalitným vlastnostiam s tým, že tá pohodná jednotka dnes, povedal by som, veľmi dobre doskočila svoju konkurenciu a môže sa jej postaviť čelom. Toľko naozaj rýchla, krátka správa odo mňa zo Salzburgu. Čoskoro sa môžete tešiť na plnohodnotný test nového GSA RT-čka. Pozdravujem vás, majte sa pekne a sledujte Motorrad.sk a náš YouTube kanál. Čauko.